významné udalosti, ktoré patria u nás k najstarším a súčasne k najstarejším súčastiam duchovnej kultúry, je u nás tak hlboko zakorenená a tak vzorne pripravovaná vatra zvrchovanosti. Medzi nami podpredsedu Matice slovenskej z Martina, pána Mariana Gešpera, riaditeľa členského ústredia, pána Martina Fejka, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Roberta Puciho, prednostu okresného úradu v Trebišove, pána Rastislava Petroviča, riaditeľku Domu Matice slovenskej v Michalovciach, pani Kušnírovú, predsedu miestneho odboru Matice slovenskej v Cejkove, pána Urbana, zástupcu starostu obce v Cejkove, pána Čermáka, poslancov obecného zastupiteľstva v Cejkove, riaditeľov základnej materskej školy i pozvaných priateľov i vás všetkých, ktorý bol veľkým prínosom pri rozvoji a skrášľovaní obce Cejkov, pána Eštoka. Zišli sme sa dnes na slávnostnom akte, aby sme si pripomenuli 24. výročie deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Slovenská národná rada ju schválila 17. júla roku 1992 v rámci bývalej Českej a Slovenskej federatívnej republiky a vyhlásila ňou zvrchovanosť Slovenskej republiky ako základ suverénneho štátu slovenského národa. Deklarácia bola súčasťou procesu, ktorého vyvrcholením bol rozpad Československej federatívnej republiky a vznik samostatnej Slovenskej republiky od 1. januára 1993. Na oslavu prijatia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky sa každoročne stretávajú občania pri vatrách, ktoré dostali názov Vatry zvrchovanosti. Vážený pán primátor, vážený pán starosta, bratia a sestry, vážený pán poslanec, bratia a sestry, drahí Zemplíčania. 24 rokov od zvrchovanosti Slovenskej republiky je určité obdobie, ktoré poznačilo aj vývoj tohto národa. Ale k 24. výročiu tejto zvrchovanosti prešlo 1000 rokov našich dejín od ručí iných štátnych útvarov, keď náš slovenský národ sa musel naozaj odvážne postaviť za svoje práva, nielen národné, ale aj sociálne. Keď musel nasadiť všetku energiu svojich národovcov, dejateľov, aby dokázal udržať svoju existenciu v strednej Európe. Za členské ústredie, za členský pilier Matice slovenskej obci Cejkov, za mimoriadne zásluhy na národnom matičnom hnutí tento pamätný list. Gratulujem a srdečne blahoželám. Súčasne dovoľ, aby som ti odozdal starostovi obce, pani riaditeľka, pamätný list. Taktiež za mimoriadne zásluhy na národnom matičnom hnutí tento pamätný list riaditeľa a podpredseda členského ústredia. A prajem do budúcich rokov, aby sme sa tu stretli aj o 50 rokov pri tejto vatre zvrchovanosti, aby tento slovenský národ udržal svoju štátnosť, aby si sa dočal aký osobne. Veľké som to nečakal, pretože za 24 rokov vynechám tie prvé 2-3 vatry, na ktorých som aj tak pôsobil ako organizátor, keď nie v funkcii starostu, aj po tých predošlých ocenení, ktoré som dostal z Matice slovenskej ústredia, z okresu alebo Domu Matice slovenskej, veľmi srdečne, veľmi vďačne. Ďakujem pánovi Marianovi Gešperovi, podpredsedovi Matice slovenskej, za takéto ocenenie. A keď som pri otváraní tohto amfiteátra hovoril, že kým budem starosta a budem žiť, takže budem robiť všetko preto, aby táto tradícia v našej obci nevymizla. Vážený pán starosta, vážení a ctení hostia, všetkých vy, milí Cejkovčania, som veľmi rád, že vás môžem srdečne pozdraviť tak v mene svojom, ako aj v mene okresného sídla mesta Trebišov a zároveň aj regionálneho združenia miest a obcí Južného Zemplína. Som veľmi rád, že obec Cejkov nežije len svojou úspešnou súčasnosťou,
čo máme možnosť vidieť aj na vlastných očiach, možno ešte úspešnejšou budúcnosťou, ale predovšetkým históriou. Históriou, ktorá sa spája nielen s týmto regiónom, ale vôbec s celým územím Slovenska. Len národ, ktorý pozná svoju históriu, môže reálne, s úspechom a hlavne s dobrou odozvou budovať svoju budúcnosť. Yeah.